prosím, môžeš mi pomôcť? S čím? O hodinu majú prísť na obliadku záujemci o dom. Môžeš dať upiec jablkový koláč? Ja? Ha? Prosím, prosím, ja fakt nestíham. A to budeme jesť na obed jablkový koláč, alebo? Ale nie, veď to je kvôli vôni. Čítala som, že vôňa jablkového koláča výborne predáva. Aha, no dobre. Ďakujem si, zlatý. Dobre, rúra na 120 stupňov, dobre? Prídem asi o 3/4 hodinku. Pa, pa. 120, dobre, čau. Dobre, dva hrnčeky múky. Jablkový koláč? Ale jablkový koláč máme v mrazáku. Stačilo ho dať do rúry. Tak prečo si mi to nepovedala hneď? Nepovedala? No nie. Kedy má prísť tvoja návšteva? Ale vonia to tu dobre.